Ha! 30 osel. Koľko? 31-0 mám. Za 2-0. Neviem, koľko mám rekord na... No, už nemám. Tactical Nuke ready. Turn the key. Dobrý si, James. Chudáčik. Nemôžem sa hýbať. To čo bolo? Position. Celý zásobník na jedného chuja. Snajprík. Neberte nič, do prdele. Čo tu pejaš? Odchod. Olé! Pff. 38.